Písať ako ďatle, tak s tým nemajú problém študenti obchodných akadémií. Tí majú predmet administratíva a korešpondencia, kde sa učia správnemu prstokladu. Svoje zručnosti si overili na celoslovenskom sústredení. Písať na počítači vie každý, ale ako písať správne, to sa treba naučiť. Preto sa už v Bratislave po 4. krát organizuje celoslovenské sústredenie Rýchle prsty. Cieľom tohto sústredenia je pripraviť sa aj na celosvetovú súťaž, ktorú organizuje Federácia Intersteno. A tento v roku 2024 vlastne bude v Katoviciach. Na to, aby tam zažiarili, musia potrénovať. Študentov tak čakali rôzne úlohy na prepis, či z hovoreného slova, alebo z textu. Sú rôzne disciplíny, píšu 10-minútové odpis z papierovej predlohy, píšu z počutého slova, takže majú nahrávku, majú taký špeciálny program, cez ktorý si nastavujú rýchlosť, ako by sa môžu ako písať. Vedia si nastavať teda aj vrátiť sa späť, alebo s tým textom pracovať. Samozrejme, každý má rovnaký čas, 10 minút, a potom vyhodnotíme, kto napísal toho najviac a najsprávnejšie. Zatiaľ sme viac len trénovali, mali sme nejaké súťažné disciplíny, ale viac to len trénovali. A naučil som sa lepšie písať zatiaľ. Naučil som sa všelijaké skratky klávesové, čo nás naučila pani Zavia Čičová. A naučil som sa aj si dávať pozor na chyby, lebo ja robím veľa chýb, tak som si to tak uvedomil, že robím menej chýb. Učitelia majú v tejto dobe o mnoho ťažšiu prácu so žiakmi, keď pred 10 ročiami sa deti do styku s počítačom či písacím strojom dostali prvýkrát v škole. Dnes už na ňom píše každý. Študenti tak prichádzajú s rôznymi zlozvykmi, ktoré treba najprv odstrániť. To spomaluje výučbu oproti zahraničiu. Napríklad českí kolegovia, tam už je zavedená už aj klávesnicová gramotnosť, už aj na základných školách, na niektorých. A už teda vidieť to na výsledkoch, že tam a vlastne tomto tá konkurencia nevieme ostať v tom konkurenčnom prostredí, lebo oni na tom pracujú dlhšie obdobie. Študenti stredných škôl sa aj takto pripravujú na medzinárodné súťaže. Pre TVR Mariana Podlucká.